Hluk a vibrácie. Deliace konštrukcie. Ako správne zabezpečiť nepriezvučnosť konštrukcií a tým aj dodržanie noriem? Ako ekonomicky optimalizovať projekt a zároveň zabezpečiť akustickú pohodu užívateľov? Na tieto otázky ani my s dlhoročnými skúsenosťami nevieme odpovedať intuitívne. Preto používame odborné znalosti a softvér CAD na B, aby sme už v projektovej fáze pripravili presné výpočty. Zohľadňujeme fakty. Norma STN 730532 určuje, že nepriezvučnosť medzi bytmi má byť minimálne 54 decibelov. Logicky by stačilo použiť murivo s deklarovanou nepriezvučnosťou 54 decibelov, no v realite to nemusí stačiť. Identifikujeme nepriame vplyvy. Bočné prenosy zvuku. Zvuk sa nešíri len priamo cez stenu, ale aj cez okolité konštrukcie. Geometria budovy, rozmery miestností a ďalšie stavebné prvky ovplyvňujú nepriezvučnosť. Rezerva 5 decibelov. Často sa používa murivo s vyššou nepriezvučnosťou, ale je to ekonomicky výhodné? Aj pri tejto rezerve môžu vzniknúť kritické miestnosti, kde bude nepriezvučnosť stále nedostatočná. Naopak sa môže stať, že použijeme zbytočne silné a drahé murivo. Optimalizujeme vaše projekty. Presná analýza muriva. Zohľadňujeme všetky detaily ako omietky či spoje. Používame softvér CAD na B. Simulujeme skutočné správanie priečok po realizácii. Individuálne hodnotenie. Pri každej priečke vieme určiť, s akou rezervou je potrebné voliť vzduchovú nepriezvučnosť použitého materiálu. Výsledok pre vás. Správna skladba muriva. Ani zbytočne drahá, ani rizikovo slabá. Deliace konštrukcie rozdelíme do skupín, čím optimalizujeme materiály a náklady. Ekonomická úspora už v projektovej fáze, ktorá sa prejaví vo výstavbe. Dodatočné úpravy sú totiž často nákladné alebo nemožné. Zohľadnenie akustiky už pri návrhu znamená lepšiu kontrolu nákladov a komfortné bývanie pre ľudí. Zlepšujeme kvalitu vašich projektov aj ľudských životov. www.valeron.sk